Téma employer brandingu sa veľmi často deleguje na marketing a vetou urobte nám employer branding. No a tu vzniká problém. Nie preto, že by marketing nevedel robiť svoju prácu, ale preto, že veľmi často nevidí tú realitu za tým. Nezažíva, ako vyzerá onboarding, ako manažer vedie rozhovory, ako sa robia rozhodnutia v tíme, čo sa deje, keď niečo nefunguje. A pritom presne toto tvorí skúsenosť zamestnanca. Marketing dostane zadanie. Ukážte našu kultúru. Lenže čo má vlastne ukázať? A tak vznikajú generické vety o skvelom tíme, usmiatí ľudia na fotkách, videá, kde sa hovorí o niečom, o čom ani netušíte, že sa vlastne u vás vo firme deje. Značku firmy najviac neovplyvňuje to, čo hovorí firma, ale to, čo o nej hovoria zamestnanci. A tí hovoria o konkrétnych veciach. Ako sa k ním správa vedenie, či majú priestor povedať svoj názor, či to, čo im bolo ponúknuté a sľúbené, naozaj dostali. No a ak to nesedí s tým, čo komunikujete navonok, žiadna kampaň to nezachráni. Employer branding preto nevzniká v marketingu. Vzniká v konkrétnych momentoch, prvý deň v práci, v rozhovore s manažérom, v tom, čo ľudia zažívajú každý jeden deň. A marketing má potom jednu úlohu. Pochopiť túto realitu a pravdivo ju ukázať. Mini úloha pre vás. Opýtajte sa jedného človeka vo firme, čo by povedal kamarátovi o práci u vás. A porovnajte to s tým, čo komunikujete navonok.